Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu na stránke Codery. Úroveň začiatočník, kapitola voliteľné hodnoty. A v tejto kapitole ma čaká posledný level a mojou úlohou je zistiť roky, v ktorých daný pretekár získal titul. Môže sa stať, že ten pretekár ešte nezískal žiadny titul, vtedy sa vracia tento reťazec, inak sa vracia pole s titulmi. Aj keď je tam iba jeden rok, aj tak vrátime pole. Využívame tu interfejs pre pretekára, takže očakávame ako parameter do tejto funkcie interfejs. Konkrétne očakávame meno pretekára, čo má byť reťazec, a voliteľný parameter pole čísel, pole titulov. Takže nazveme ten náš parameter pretekár, pretože taký parameter používame v ďalšom kóde. Typ tento interfejs, je to vlastne, ako vidíme tu, objekt s dvomi vlastnosťami, meno a tituly. Hodnotou tej vlastnosti tituly je pole rokov. Návratová hodnotou je teda opäť pole čísel alebo reťazec. Takže pole čísel alebo reťazec. A vlastný kód je tu. Zistíme si z toho objektu vlastnosť tituly, to pole. Ak to pole bude neprázdne, tak to pole vrátime. Ak to pole bude prázdne, tak vrátime tento reťazec. Tak funguje operátor alebo. Ak je prvá hodnota pravdivá, tak vráti ju, a neprázdne pole sa berie ako pravdivá hodnota, v ktorej sa vráti to pole. Ak to pole bude prázdne, to sa berie ako nepravdivá hodnota, vtedy sa vracia druhý údaj, reťazec, žiadne tituly.